Pri rekonštrukcii kaštieľa sme sa pridržali toho pôvodného konceptu, s akým sme pristupovali k rekonštrukcii celého areálu. To znamená, že všetko, čo je možné zachovať, zachováme. Ale samozrejme, táto moderná doba si vyžaduje to, aby sme rešpektovali potreby našich hostí, potreby ľudí, potreby moderných ľudí a potreby tejto doby. To znamená, že to, čo sa dá, tak sme zrekonštruovali do takej podoby alebo upravili tak, aby sme zabezpečili čo možno najväčšie pohodlie, ale aj celkovo estetiku toho konečného výsledku. Zachovali sme samozrejme v interiéri kaštieľa aj niektoré steny, ktoré sme neobložili ničím, aby bolo vidieť, že aké úžasné materiály sa kedysi používali. Zdalo sa nám účelné ponechať niektoré tieto prvky, lebo majú aj nielen estetický význam, ale samozrejme vyjadruje to aj našu pokoru a úctu k minulosti a k histórii tohto miesta. Tu na tejto stene sme zachovali nápis z konca 19. storočia z roku 1880 niečo, keďže tu posledné číslo z letopočtu alebo z tohto roka bohužiaľ nie je vidieť, ale podpísali sa tu traja murári, Bálint, Jožef a Arpád, ktorí pracovali na jednej z rekonštrukcií tohto kaštieľa. Sme radi, že sme túto spomienku na nich týmto spôsobom alebo touto súčasnou rekonštrukciou takto odhalili. Takou najhlavnejšou časťou kaštieľa je eventová miestnosť, ktorá bude mať kapacitu okolo 100 ľudí a je k nej pridružené aj zázemie vo forme kuchyne, baru, veľmi krásneho a ďalších ubytovacích kapacít. Bude tu k dispozícii apartmán pre mladomanželov, potom ďalšie 4 izby, dokopy ešte 14 lôžok. Takže veľmi sa tešíme na ten konečný výsledok.